Čaute, vítam vás pri dnešnom videu. A konečne nadišiel čas ukázať si tú dodávku, ktorú ste mali možnosť u mňa vidieť na Instagrame. Keďže veľa cestujem a baví ma spoznávať okolité krajiny, rozhodol som sa, že si kúpim dodávku a postupne si ju pomaličky prerobím. Nemal som vôbec žiaden plán, ani potuchy, ako to budem robiť, ale odhodlanie tam bolo, tak som sa do toho pustil. A rád by som sa teda podelil s vami o to, že ako to celé dopadlo. Mi už prišla izolácia, takže dneska bude na rade zateplovanie tohto, aby sa mi nerosila karoséria a mohol som tu v pokoji spať. Palubovky sú už napílené, budem ich uchytávať do týchto OSB dosiek, ktoré som si vopre pripravil. Zavrtal som ich do plechu, takže tam dosť pevne drží. A ešte som si včera kúpil tento RGB LED pásik, ktorý by som chcel natiahnuť pomedzi palubovky. A budem to mať ako také jemné osvetlenie, ktoré mi bude úplne bohate stačiť, keď si budem robiť ráno kávu alebo niečo. Tak poďme na to. Najdôležitejšia a najkrajšia vec, ktorú sme spravili na tomto aute, je maľba zvonku, pretože chcel som ho troška oddýšiť, aby to nebola úplne taká obyčajná dodávka. Pomohol mi s tým kamarát, ktorý vie veľmi dobre kresliť. A ak by niekto náhodou chcel nejakú kresbu alebo niečo podobné, tak dám aj link na ňo do popisu videa. A my si to poďme asi ukázať troška detailnejšie.